Často si ju mýlime so sentimentalizmom a zabúdame na to, že poézia je aj bojové umenie, ktoré sa pozerá na svet úplne inak ako veda či psychológia. Čo je súčasná poézia? Prečo ju potrebujeme a ako ju máme čítať? Michal Havran diskutuje o poslaní poézie s poetkou a prekladateľkou Máriou Ferenčuhovou, spisovateľom a vydavateľom Petrom Šulejom a poetkou a prekladateľkou Milou Haugovou. Večera s Havranom. V útorok o 22:25 na Dvojke.